Takže ahoj, vítejte u nového videa, toto bude video, taká informačka. Toto bude len taká informačka, že idem vlastne natáčať, idem vlastne natáčať a tak. Budem na... že budem natáčať príbehy, nejaké informačky, nejaké správy a tak. A keby ste ešte niečo chceli, tak si napíšte do komentára. Dobre. Ešte dačo. Napíšte ešte do komentára, či by ste nechceli ešte nejaké pokračovanie z toho minulého videa. Tak. Takže dúfam, že sa vám moja tvorba videí bude páčiť a ahoj!